ten timing jako to. To znamená dva cheaty, ne? Dva cheaty. No kaž taky nedem, to je. Bohužel, já si prebíjam. Ty se klamíška? 40 v jednom, nie, prebíjal jsem. 40 v jednom. Počuj, ale je to pičovina. Nie, mne sa sekla ruka. Ja som nemohol aimiť. Sa mi bugla ruka, vieš. Ja som bol v polohe Z a to je tak tá poloha, že som nemohol. Nemohol hýbať. Chápeš? Dab, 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 čo je dab? Toto? Tak tu? Zasnúť? Či tak sú? Ako sa to zví? Neviem. To sú stručné info o tímech, o hráčich. Takže, najviac strál na bránu s Jody Mano 85% má. Najlepší strelec Harry Kane 7 gólov. Harry Kane dal 7, druhý je Zlatan Ibrahimovič s 3. No boha, zase tento kokot zubatý, priebaný, malý škurviak. Najväčší človek pri rádu som Tadič. Bilian, najväčší človek za klíček za zápas. Jose Holebas, najväčšie zálenosť za behnutá 15 km. 16 km za zápas má. Čo ti je v priemere, toto je riadny bežec. Tento by mal behať 12 minútovky, kamarát. Takže budem počúvať rádio. Čo mi na to? Ja si idem tu honiť nad týmto obrazom. Ah, ah, krásny obraz, ah, no, krásny obraz, hej, hej, dal. Daj ste nechali pojď, ne? Aha. Dej, dej, dej. Chodo, píša, ja zvíš na tom háčku, tam prečo ti... Pustili takto krokotieku. Vyjebanému eku, skurvenému. Tak to pusti ďáčko do piče. Tak my sme 12. Takže Ibrahimovič je najlepšie hodnocený 8,33 má. Ibrahimovič má najlepšie hodnocený 8,33. A pohode. Pohodička. Takže nejaký typek hejko je najlepšie. Opica jeba. No boha. Čo ti jebe? Počúvajte toto ľudia, toto počúvajte. Čo ti je? S přísavkou. To si ako prísaje vibrátor na piču, hej? No. Po do piče! Nepláč. Zdeľať fragov, ty kokot. Pláčeš. Ja mám 18 fragov, ty kokot. Není žiadna náhoda, to je skill. Kúka, ako dostáš. Dobrá, no! Drž piču! 93 štyroch, ty kokot! Zase? Ten spodný rastný. Skutka, skutka, tam ide. Jaký ešte jeden? Po vlastnú predám. Po vlastnú. Napravo. Počúvaj, ja to môžem jebať! Ja vypínajú ako kurvy. Počúvaj, oni majú normálne force buy zase. Ja som nedal ani hit, lebo mňa vypol na jednu ranu. To, že ideš každý toho chcípe, neznamená, že si MP5-em. Ale počúvaj, ja bych chcíp nemal, dám frak. To je jednak jednej. Zase, jedno, spodných. Poďte ja, spodných jeden. A náčku bude Arcka. Otočte to, ja vám pôjdu záda. Poďme, pohantiť, ja mu dám jednotku. Dám mu jednotku, kúpe, kúkaj na tú jednotku, kúpe. Kúpe. They know me from the highlights, they see. They know me from the highlights, they see.
Skoro, skoro! To bolo tesné!